Tento program priniesla na vaše obrazovky Slovenská poisťovňa. Budúcnosť je s nami istejšia. Milí diváci, predpoludnejšie vysielanie na programe STV 1 sa končí. Ďakujeme vám za pozornosť a lúčime sa s vami pohľadom na titulkový prehľad popoludnejších relácií. Dovtedy, dovidenia. Spišské Vlachy 132,3, Jaklovce 161,2, Sabinov 102,1, Ždania 144,12, Matejovce 124,3.